Čaute ľudia, toto je asi druhá šanca, že? Druhá šanca, počkaj, to... Ako sa, nejaký film bol, že druhá šanca. No, dobre, ideme hrať dneska BMG, mám tu svojho kamaráta, tiež youtubera zatiaľ. Dobre, a je tu Palo Dusická sa volá, že? Nie, bro. No tak povedz, ako sa voláš. Vypromičkujeme to? Chceš promičko? Promička. Bro. To je môj YouTube kanál, ten, ktorý má u mňa odber, tak subscribe-nete mi, please. No ale aj mne, mám len 4, on má veľa. No, aj mne, please. Dobre, daj obidvom. Please. Dobre, ideme. Dneska si budeme len tak jazdiť. No. Budeme sa snažiť. No, dúfam, bro. Dúfam, že mi nevybuchne počítač. Aha, mám nápad. Takže mi ho budeš... Drifting. A teraz vybuchne a budeš mi ho platiť. No keď sme to hrali ešte bez natáčania, tak jemu padla tá hra, lebo ja som sa hral s motorom, ja som ho chcel vyrvať a jak som ho vyrval, tak som s ním akože robil také rotácie a potom mi to akože nevyšlo. Mi padla hra. Padla mi hra. No, totálne. No, A čiže... bro, ty lenže... Ale no tak to je blbé auto. Dočkaj. No, okej. No, ideme. Bro, no, skôr henta ďal. To mi nevidie to auto. Či to dá? Ideme. Poď. To dá. Nespomaluj. No, už to pomaluje. Nespomaluj. Teraz skoč Dobre. hentam. Ideme. Poď. Whippy! Ja. Umiem. Dobre, ideme. Ale to auto žije. Tá dodávka, vieš, čo som mal predtým, tá asi najviac žila. To auto bolo, že totálna placka a ten motor stále išiel. Len som mal pokazenú onu. Neviem, jak to volá. Dobre, ideme ďalšie auto. Bro, to je strašné, to auto. Však neviem otačať sa. Ideme vyskúšať Také auto. tú dodávku. No, to môžeme. To dokážeš. Tam. Tuto. Tá vydržala najviac. Ešte No. zelená farba. Neviem prečo. Toxická proste. Toxická. Veď tam je napísané Toxic Green. Hm? To je toxická zelená. Hm. Bro, ty si spal... Ty spal nové auto. Mimochodom. Juj. Bro, ty už také šťastie, že si tam nepadol? Však to ty dodávke. Neuražaj. Dodávka má skôr šťastie. Aha. Lepšie to vyšlo ako hento. No, lebo to je dodávka. A možno, že som bol ešte rozbehnutý. Bolo. Spredu to nevypadá ako dodávka. A tuto. Ideme. A ten motor doteraz pôjde. Áno, isto, teraz pôjde. Pozerajte. No akože jedine mám pokazenú tú debilnú, ale Tu tyč máš pokazenú. Ale teraz si nepôjde auto, vieš o tom? viem a vieš, Lebo keď Vieš, čo začal? Tu tyč, tak... mám nápad. Lebo tak som... Odbuchni to auto. Dobrý nápad. A nie, neodbuchuje ešte. Počkaj. Počkaj, daj to fan. Čo? Počkaj, daj. Daj to tak, Ježišmaria. Tak máš. Tak. Davaj. Tak fan stáva, tam je toto. Tá rozpadlo. Odbuchneme to. Na bok. Fan stav a teraz... Bum. Vybavené. A to auto doteraz ide. Bum. Budeme to robiť dovtedy, dokiaľ už Dokiaľ sa neprehrie motor a toto nevybuchne. chladič je ešte dobrý, čiže... No veď chlíč, nemá žiadny damage. Chladič úplne v pohode. Vľavo hore v rožku, tak ti tam ukáže, keď treba skape auto, vieš? Dobre, ale to video bolo nudné, keby len toto robíme, čiže... Ideme robiť ešte crash testy na toto auto. Bro, poďme hen tam ďalej. A tam dymí auto. Neviem koho vôbec. Juj. Hej, to bolo dobré, zberežil si. Bro, to je iba ako keby sa tu auto nič neslo. Tak ani sa Nie, nestalo. nechod donútra. Nejdem. Keby si šiel do tej vody. Mám nápad. Nie, no. GG auto. A teraz ho odbuchni. No, Vypára. počkaj, ja to urobím. Nie, Escape. A teraz daj fan stav. A daj boom. Dáme toto? Dáme toto. A
A bum. Bude pekná pára. A teraz daj preč to ešte, daj fan stav ešte raz. Teraz máme, Daj toto, Heinges, alebo to. počkaj, mám mapet. Čo je tá voda? Nerob. Tá voda je Ešte urobíme... Počka, teraz, daj to preč, urvi to, iba na to klikni asi. Dobre, iba to takto Ale to podtras. sa rozpadlo. Vyťahni ho z vody. Počkaj. Dobre, už nemáš olej v tom. No, tak to sa neoplatí. Dáme si nové auto. Tým pádom toto. Ale nedávaj mi obiech, potom tam budú všetky auta tam. No, bude to bugnuté jak... Takže radšej daj. Napadlo ťa to, čo mňa. No. Čo ťa napadlo, ukáž. Oh, Helena, tak toto bude brutál. Toto bude sranda. Dáme si to. Také. Bro, promičko na BMG Drive tam je. No ideme. Nemôžeme byť tak ticho, bohužiaľ, lebo nás, keď bude robiť komentáre na toto, tak nás tak bude kúca paca. No. Takže fóriu. Bude na nás. Skús čo najďalej sa dostať hentam. OK? Dobre, lebo toto ide pomaly, čiže pohoda. Takže pohoda, len keď to zle vytočíš, tak sa ti celý kamión prevráti a budeš mŕtvý. Alebo keď tam bude Nebude mŕtvy. alebo keď bude na tebou most tak centimeter, tak umreš. Pravda. Ti urve celé, tak No, tak ideme. Než dajte nám odbery a lajky, prosím. Ježiši Maria! To je mi nevytočilo, žijem. GG. Poďme na diaľnicu. Bro, a povedal si, že tam máš nejaké videá, No dajte mi že si to nevymážeš. taký... Je hento, no ale, no však počkaj, no. Však to vydám už na nový účet, že pohoda. Aha, okej. Len ty mi ho vymažeš, lebo ja som začiatočník. Ale však ja mám za... Čo? Čo? Vymažeš mi účet. Jaj. Okej. A spravíme ti nejaký dobrý. Lepší ešte. Dáme tam Renault? Značku? Dobre. A čo tam dáme na profilovku? Ne, ešte vymyslíme. No teraz sa nebáme, lebo to je prekvapenie pre ľudí. No vlastne už nie, lebo oni už sú na tom účte. Dobre, nebaví ma to. Všetky dvere urvali. Tabum! Ideme, zatiaľ či môžeme. Kým môžeme. Rýchlo, rýchlo! Kým môžeme. A auto čo je kameru? Videli si to tu? Počkaj. Juj, kam idem? Ne, máš koleso. Na hovno. GG koleso. Nebudem mi Máš brzdiť. vytočené koleso. Nebudem mi teraz... Pozri sa na to koleso. Tu môžeš stále žiť. Ne, help me. Help me. I'm under the water. Please help me. Dobre, Oh, I'm under the taký je život. Please help me. Ideme sem. Bro, GG. Kaboom. They go čo je toto? down. Nie, Ani sa. aby to tu nebolo nudné video. Dajme toto. Aby nebolo nudné video. Aby nebolo nudné video. Aha, GG. Ty vie... Ja mám nápad. Povedz nejaký vtip. Budeme sa teraz rozprávať o vtipoch. Dávajte. No, tak povedz nejaký vtip. Bro, ja neviem. Hociaký. Je tu jedno. Tak ty raz zatiaľ rozmýšľaj, ja poviem. Ide si blondínka... Buď ticho, idem povedať ti ja. Ide si blondínka kúpiť televíziu. Ježiš. Predávať, že jej povie. My blondínkam nepredávame. My blondínkam nepredávame. Čo? Potom príde na druhý deň s inými vlasmi. A zase jej povie predávať. My blondínkam nepredávame. Blondínka povie, a vy jak viete, že som blondínka? Lebo toto nie je televízia, ale to je mikrovlnka. Uj! Aj, to som videl tiež. To som videl vo videu tiež. A ináč, blondínka, na toto dívaš, tak prepač. To bolo len tak pre srandu, hej? Hej? No. Počkej, to...
Oh no! Nechcem vodu. Zhas to. Daj. No to. Keď bude ešte fungovať. Ide. Počkaj, mám ešte nápad. A hovor nejaký ty vtip. Neviem. Tak choď si pre telefón. A napríklad choď si pre telefón a tam si vyhľadaj, že vtipy. Aby to nebolo také nudné video. Bro. To rozprávame o nej. Bro. Video 6. Ale bro, to bolo dneska sranda. Preto mi toto zašmíkali. No a Martin hentam, ježiš. No a ideme. Ešte ideme. A mám nápad. Čo by sa stalo, keby sa stane? A prečo len to auto, hej? A zase to auto nejde. Ale vždycky, že... Ježiš, koľko razy ešte buchne do tej kamery. Divné, že vždycky len toto auto je prekotené. Dáme toto. Sranda. Video už má 11 A mohli by sme to už ukončiť, nie? Ale nechaj ešte. Najviac môže tak 15 sekúnd alebo 15 minút. Mám 11. Divné, že toto auto teraz som že vyšiel a hneď už mám niečo s olejom. Nie. Prečo to auto je broken? Najhoršie auto, hej, prepáčte. Akože, ak si ho chcete vyskúšať, nie som jak iný youtuber, že toto auto vám neodporúčujem. Dúfam, že si ho nedáte, lebo budete extrémny pí. No, tak ak ho chcete len tak vyskúšať, tak môžete. Ja vám tomu nebránim. Nikto. Ja to... Moje kolesa. Moje kolesa. Ale motor ide. Máš niečo z olejom, veď potrebuj. Aha, ja mám dačo aj s oným. S nádržou. Že som zvedavý, že dokedy mi to vydrží. Počkaj, mám nápad. To nejde. Vypne motor. Koľko mám otáčok? To je jedno. Nech nám vybuchne motor. No, že to je ako v realite. Či je? Neviem. Ježiš! Hekujeme! Koľko je tam? Kde čo? Tam ako je copy lines, tak tam daj toto. Tam? Nie, vedľa, no. Hore. A koľko je ešte raz asi? Asi. No. Tak daj exit. Je exit. Daj escape. Kde je escape? Jaj. Tak asi to, čo som klikol, nie? A to je hneď pod tým. Kdeže? Počkaj, nerob. Tak som nedať toto. Jak si spravil? Tak som klikol to. No už môžete počívať. No už nemám čo asi urvať. No tak ideme dať... Neviem, čo robí. Vyskúšam všetky mody, čo sú tu. Ale niektoré budú už... Aha. Nejaká... Aha. Aha. To je dobrý fan stav. Aha. Pozrite sa dole doľava. Aha. Úplne okrem chladiču. Chladič je oný. Chladič je nejaký hacker. No. Ten nie je vôbec pokazený. Všetko červené okrem chladiču. No. Takže chladič musíme rozbiť. Ale to bude viem. rekord, že bez... Ja to bude viem. rekord, že všetko červené bez výbuchu. Musel som. Nechce mi urve aj chladič. No nebol by to aj tak rekord, lebo si použil fan stav. Čo to je? No, ale to je jedno. Ešte chladič chcem, aby sa mi... Bro, chladič! Olej sa mi. Olej. Rybolej. Dobre, počkáme. Ale máš dať jedno video, takže čaute ľudia. No, počkajte. No tak proste čaute ľudia.
A zajtra spravíme nové video možno. Možno dneska na TikTok. Ináč dajte mi follow na TikTok, volám sa Renault. Ako tá značka auta. Áno, presne. Renault. Presne. Takže, čaute. Tak papa. Pa, pa. A dajte nám odber.